Všetkých srdečne pozdravujem, volám sa Henrieta Kováčová, venujem sa maľbe a kresbe portrétov a obrazov na objednávku. Takisto sa venujem maľbe abstraktných obrazov alebo malieb podľa predlohy, už čo si zákazník zažela. Stretávam sa s rovnakými a často sa opakujúcimi otázkami, preto som sa rozhodla urobiť video, v ktorom vám tieto otázky zodpoviem a možno to bude takto jednoduchšie. Prvá základná vec, ktorá je pri portréte dôležitá, je vybrať si správnu fotografiu. Fotografia, ktorú si vyberáte, by mala byť ostrá a v čo najlepšej kvalite. Tvár by mala byť odfotená lichotivo, bez nejakej grimasy alebo z nejakého nevhodného uhla. Tu je ukážka pár fotografií, ktoré som vytlačila, ktoré by boli použiteľné na takúto kresbu. Tu vidíte, tváre sú ostré, dostatočne priblížené. Pri takýchto spoločných fotografiách nie každý sa tvári rovnako dobre, alebo nie každý je ostrý, alebo je vo vhodnom svetle. Preto je lepšie pozbírať fotografie od každého člena, ktorý na fotke, teda na portrete bude. A tieto fotky sa potom následne dajú spojiť do jedného spoločného portrétu. Pri takýchto väčších kompozíciách, ak chcete väčší spoločný portrét, je lepšie voliť formát A2 alebo 50x70, 70x100, čiže čím väčší, tým lepšie. Pretože už keď si vyberáte napríklad 3 portréty na formát A3, už ten jednotlivý portrét bude malý, možno bude menší ako dlaň, čiže aby tie tváre potom neboli príliš maličké, je lepšie vybrať si väčší formát. Ďalší príklad dobre zvolenej fotografie. Po priblížení je ostrá. Ja to síce mám vytlačené len tak stlačiarne, ale na ukážku to stačí. Toto nie je vhodná fotografia. Vidíte, že keby som si ju potom priblížila, tak tváre nie je dobre vidieť. Takže radšej vyberajte fotky tak, aby bola tvár na väčšine fotky podľa možností. Takisto nevhodná fotografia, pretože tvár zakrývajú okuliare a dievčatko má hlavu v záklone, čiže asi by to na tom portrete nebolo príliš dobré. Tu je zase príklad výbornej fotografie. Po priblížení vidieť všetky detaily, všetky vrásky, takže ten portrét potom bude mať aj adekvátny výsledok. Keď sa pýtate, či kreslím karikatúry, tak nie, karikatúry sú v podstate špecifická kresba, ktorej sa nevenujem. Ja sa venujem kresbe realistických portrétov rôznymi technikami, o tom vám poviem neskôr. Rozdiel maľba a kresba. Kresebné techniky vám predstavím v tomto videu za chvíľku. Maľby môžete vidieť na pozadí, síce jeden z týchto obrazov je abstraktný, ale sú to maľby, ktoré sú maľované na plátne, akrylom. V špeciálnych prípadoch, ak máte požiadavku, dá sa samozrejme namaľovať aj olejom. Kresba sa kreslí na výkres rôznych formátov. Formáty výkresov sú A4, A3, A2, 50x70, 70x100, prípadne iný vami zvolený rozmer. Rozmery plátien sú ľubovoľné, počítajú sa po desiatkách centimetrov. Toto plátno má napríklad rozmer 50x70 cm a takisto aj to hore. Čím viac portrétov na obraze chcete, tým je formát plátna lepšie voliť, aby bolo čím väčší. Tam v podstate žiadne obmedzenia nie sú. Ak máte záujem o malú kresbu alebo malý obraz, určite nie A5. Číslovanie formátov je trošku nelogický od väčšieho čísla k menšiemu, čiže A4 je klasický formát kancelárskeho papiera, A3 je raz taký veľký, A2 je ešte raz taký veľký. A5 je polovica z A4. Na tento rozmer zvyčajne nekreslím, pretože to už by bola skoro taká miniatúra. Nenechajte sa obmedzovať rámčekom, ktorý ste si možno vopred kúpili. Je lepšie si dať kresbu zaramovať dodatočne. Odporúčam paspartu a nejaký vami zvolený rámček. Ja poskytujem rámčeky, ktoré sú tenké, jednoduché, biele, ako môžete vidieť tu vzadu.
Poskytujem ich na rozmery A4 alebo A3 iba na vaše požiadanie, takže nie je to pravidlo. Pýtate sa, či kreslím z fotografie. V súčasnosti nemám priestory na to, aby som kreslila podľa živého modelu. Skúsenosti s kreslením podľa živého modelu samozrejme mám. Každý dobrý kresliar alebo portretista by mal vedieť nakresliť portrét aj tak, ako ho naživo vidí. Keďže kreslím podľa fotografie, nie som nejako obmedzená časom, ani vy nemusíte chodiť opakovane na sedenie a vydržať v danej poze niekoľko hodín. Cena závisí od počtu portrétov, formátu, techniky. Je rozdiel medzi kresbou a maľbou. Maľba je aj časovo náročnejšia. Teraz vám stručne predstavím jednotlivé techniky. Toto je maľované na plátno. Je to maľba akrylom. V prípade záujmu dá sa maľovať aj olejom, ale akryl zhotovujem tak, že je v závere lakovaný. Čiže, ako vidíte, trošku sa to aj leskne. Sú tu aj štruktúry. Obraz má zamaľované bočné okraje a dodávam ho s háčikom. Tu dole je rozpracovaná abstraktná maľba. Toto je reprodukcia jedného z mojich obrazov A4 a takto približne vyzerá jednoduchý biely rámček, ktorý k niektorým kresbám môžem dať. Teraz vám ukážem jednotlivé kresebné techniky, aby ste mali trošku väčší prehľad. Toto je tradičná kresba ceruskami na formát A4. Ako vidíte, aj teraz sa to rôzne odráža a leskne, takže preto hovorím, že fotenie kresieb je dosť náročné. Pre porovnanie, toto je takisto kresba ceruskami, akurát je to raz taký rozmer, je to A3. Ďalšia obľúbená technika je pastel. Ten ale nie je taký bohatý na detail. Je to farebná technika, niekto hovorí, že to maľba, ja hovorím, že to skôr kresba. Tá si vyžaduje väčší formát. Pre jeden portrét je napríklad vhodný rozmer A3. Uhlík takisto nie je veľmi bohatý na detail, preto je vhodné kresliť podľa fotografie na väčší rozmer A3, A2. Ďalšia obľúbená technika je kresba akvarelovými pastelkami. Je to niečo medzi kresbou a maľbou. Akvarel je vodová technika, ako môžete vidieť, takže krásne sa rozpíja. To je ďalšia ukážka. Všetko sú to moje štúdie, moje skice, moje kresby, ktoré som robila vo voľnom čase. Na detail bohatá technika je aj kresba farebnými ceruskami. Ak máte dobrú, kvalitnú, ostrú fotku, je to úplne perfektná voľba. Tak toto vyzerá trošku zblízka. Ďalšia kresba farebnými ceruskami. To sú všetko A3. Ako som povedala aj predtým, A2 formát je raz taký veľký, je vhodný pre 3, 4 a viac portrétov. Ak už máte tých portrétov, dajme tomu 7, je potrebné zvoliť ešte väčší rozmer. Ako som povedala, potom by ste boli všetci príliš maličkí. Technika akvarelového grafitu je niečo medzi ceruskou a akvarelom. Je to niečo podobné ako akvarelové pastelky, akurát to nie je vo farbe. Takisto akvarelový grafit. A4. A ešte jedna štúdia. Tak toto vyzerá akvarelovým grafitom. Celý prehľad techník nájdete na stránke www.henrietakovačova.com, kde sa dozviete viac o mojej tvorbe, o aktuálnych výstavách, môžete si tam prečítať blog. Ak si chcete dať zhotoviť portrét, či už kreslený alebo maľovaný, je úplne jedno, odkiaľ ste, či ste od Pezinka, alebo od Košíc, alebo zo Sniny, alebo zo Žiliny,
alebo zo zahraničia, pretože všetky kresby a obrazy posielam poštou, kuriérom, doporučenie a riadne zabalené, takže sa nemusíte obávať, že by sa dielo mohlo poškodiť. Čas doručenia alebo doba, kedy budete mať kresbu alebo obraz hotový, záleží od množstva aktuálnych objednávok a od náročnosti práce. Je rozdiel nakresliť kresbu na A4, jeden portrét alebo 10 portrétov na obraz veľký 1 x 2 m. Štandardne je ale doba zhotovenia 1 až 2 týždne pre kresby a 3 až 6 týždňov na maľované obrazy. Ako kreslím a maľujem si môžete pozrieť aj na tomto YouTube kanáli v ďalších videách, keď si ich nalistujete. Prehľad techník nájdete aj na mojej facebookovej stránke Portréty Kováčová a moju vlastnú tvorbu nájdete na stránke Obrazy Kováčová. Ak si nie ste istí, ktorá technika by pre vás bola vhodná, aký formát zvoliť, napíšte mi na e-mail henrieta.kováčová@gmail.com, pošlite mi svoju fotografiu alebo ešte lepšie viac a môžeme nejakú vybrať, ja vám prípadne poradím s výberom techniky, pretože nie pre každú fotografiu je vhodná kresba ceruskami. Nie každá fotografia sa dá namaľovať na plátno, niekde sa to doslova žiada, takže vám môžem navrhnúť, pouvažujte o tom. Všetky dôležité informácie posielam mailom. Ak sú ešte nejaké otázky, ktoré som v tomto videu nestihla alebo zabudla zodpovedať, neváhajte ma kontaktovať, napíšte mi, rada vám odpoviem. Ďakujem za váš záujem a teším sa na vás.